Končíte tento rok školu, hľadáte si brigádu alebo ste dlhodobo nezamestnaní, možno práve pre vás je tu týždeň prípravy na zamestnanie. Bez nejakého ohlásenia sa vrátila. Bola taká trošku strhaná. Cieľom týždňa prípravy na zamestnanie je ponúknuť študentom informácie o rizikách pred vstupom do zahraničia. Jednou z tém bola tiež prevencia proti obchodovaniu s ľuďmi. O rizikách nás informovala psychologička Michaela Bieleková. Keď je človek v práci nútený, alebo sú podmienky vlastne veľmi porušované, za ktorých išiel pracovať, alebo je vydieraný, žije v neľudských podmienkach. Samozrejme, každá minca má dve strany a každý problém má svoje riešenie. Treba sa obrátiť na slovenské veľvyslanectvo v danej krajine alebo na medzinárodnú organizáciu. Dať hlavne svojim známym vedieť, kto je ten zamestnávateľ, aká bude adresa zamestnávateľa alebo aj toho pracovného miesta. Najdôležitejšie je dohodnúť si signál so svojou rodinou. Stačí sa im pravidelne ozývať, aby vedeli, že ste v poriadku. Pre Katolícku univerzitu Eleonora Olšavská.